Nepostrádateľnou novinkou dnešnej modernej kaprariny sú tieto bezpečnostné držiaky prútov, rohatinky. Veľká výhoda týchto rohatiniek je tá, že pri dnešnom trende uhlíkových karbonových prútov, ktoré sú v zadnej časti veľmi tenké, rohatinka sa prispôsobí zadnej časti. Je v nej pružinka, ktorá vlastne umožňuje roztiahnutie častí rohatiniek natoľko, aby sa do nej zmestil prúd. Zároveň tá pružina pritláča časti rohatiniek o prúd a nedochádza tak k samovolnému pohnutiu prúdu z rohatinky alebo zo stojana. Veľmi dobrá vec je to vo vetre, keď je silný vietor a je tendencia, že prúd nám môže následne silného vetru zo stojanu vypadnúť, ale veľmi dobrá vec je to aj pri samotnom zábere, keď zabudneme aktivovať bajtruner alebo prednú brzdu a nie je možné, aby sa odvíjal z cievky silon a prúd teda, aby sme nestratili, aby nespadol do vody, aby ho ryba nezobrala, tak táto rohatinka tomu zabráni.